Niki náskok sa skracuje. O pár sekúnd začne píliť Lucia. Toto je ten stres, ktorý máš, keď si prvý. Niki mala, respektíve stále má veľký náskok, ale toto pílenie nie je jednoduchá úloha. Lucka, priprav sa! Lucka, priprav sa! A... Lucia s rozvahou! A Niki má prepílené prvé drevo! Denis, priprav sa! Denis, ideš! Milí diváci, atmosféra tu je neuveriteľná. Denis s Luciou pília svoje prvé polená. Prvé dreva. Niki píli druhé. Lucia prepílila prvé drevo. Denis tiež prepílil prvé drevo. Toto bude extrémne vyrovnaný súboj. Lucia prepílila druhé drevo. Začína píliť tretie. Niki sa trápi s tým druhým drevom. Denis prepílil druhé drevo tiež. Neskutočná atmosféra. Niki prepílila druhé drevo. Všetci traja. Nie, Lucia prepílila tretie drevo a začína moržovať. Niki s Denisom sa stále trápia s tretím drevom. Maťko, poprosím ťa, poď kontrolovať pravidla spolu so mnou. Maťko mi pomáha s kontrolou dodržiavania pravidiel. Denis prepílil tretie drevo. A pohodovým krokom dokráčala k moržovaniu. Niki stále nevie prepíliť tretie drevo. Ešte stále to nie je dosť. Lucia musí ešte moržovať ďalej. Vynikajúca atmosféra. Neviem, či to počujete, ale celá hala je na nohách a pozbudzuje svojich favoritov. A Lucia ide skladať puzzle. Lucia ide skladať abecedu. Ak sa aj správne ako prvej podarí správne usporiadať všetky písmená, tak bude už iba krôčik od absolútnej výhry. Niki začína moržovať tiež. Denisovi to ešte nestačí. Denis aj Niki moržujú. Lucka skladá písmená. Vynikajúca atmosféra. Denisovi chýbajú už posledné kúsky a bude môcť ísť skladať abecedu tiež. Kukurica preč, presne tak. Ešte nie. Ešte to Denisovi nestačí. Chýba mu ešte kúsok. Bude to stačiť? Ešte to nestačí. Ešte stále to Denisovi nestačí. Ešte kúsok. Je to tam. Denis môže začať usporadovať písmena. Lucia má však veľký náskok. Niki to však nevzdáva, moržuje ako o život. Moržuje ako o 83 600 eur. To bude rýchlejší. Denis alebo Lucia?
Zatiaľ to vyzerá tak, že medzi týmito dvoma finalistami sa rozhodne. Ale Niky to nevzdáva. Obrovské, masívne povzbudzovanie. Ľudskými fanúšikovia a rodina cítia, že ľudské je skutočne blízko. Musí však najskôr správne usporiadať písmena. Denis to však nevzdáva. Niky to nevzdáva tiež a začína skladať abecedu. Niky začína skladať abecedu. Lucia, posledné písmeno, nie je to správne. Je to správne? Martin to kontroluje. Je to správne. Martin, je to správne? Je to správne. Martin to skontroluje. Je to správne. A Lucia zapáli víťaznú fontánu. Stáva sa víťazkou Farmy Fantas. Ľudská, gratulujem. Nebudem ťa zdržiavať dlho, prosím ťa. Tvoje bezprostredné pocity, povedz. Stávaš sa víťazkou Farmy 15 a vyhrávaš 83 600 eur. Aké sú tvoje emócie teraz? Neverím. Trasiem sa, mám všetko od krvi. Neverím. Neverím. Je to tak. Je to tak. Lucia, si víťazkou Farmy 15. Gratulujeme. Neverím. Ešte raz. Veľmi ťa gratulácia. Utekaj sa, poteši so svojimi najbližšími. Gratulujem. Pogratulujem. Ja, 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 ja,